Najprv začali miznúť 2 eurovky, potom začali miznúť 5 eurovky, potom začali miznúť 10 eurovky a nakoniec začali miznúť celé peňaženky. Niekto rozjedaný z nočnej, niekto z denky, po výplatách naplnené komplet všetky šenky, uvratané trička a ošťané trenky. A ja vás teraz pozdravujem, moje krásne mrenky. Hlad medzi svetmi je poväčšinou tenký, korigovať život si dokážeš len ty. Furt sú ľudia, ktorí sa povraždia aj za centy, a potom sa zháňa číslo na doktora z Penty. Na furt sú medzi nami rôzni debili, dementi, ktorí sa chovajú stále jak 5-ročné deti. Vykrikujú a klepú sa jak morské ryby v sieti, čo neznesú kritiku a pravdu sú pre mňa smeti. 90% prípadov je, že si chlapci zabudli dať lieky, potom splavujú tie rieky. Depresie, paranoje a sú veľmi mäkký, no navonok tvrdý a doma na stole ležia šteky. Preto ja mám takých pičí, preto nahrávam si treky, aby som prilial benzín do ohňa a vytvoril tlaky. Cez moje ruky pretekali väčšinou len šmaky, pravda je na mojej strane, netreba mi iné páky. Furt do sebe počúvam, že som hen taký a taký. Zametaj si svoje schody, povedz všetkým ty si aký. Vytrhá sa všetká burina a vyschnú všetky mláky. Nechápem, čo ľudí stále niečo na iných trápi. Nabehnem jak Wolverine, odseknem všetkým hlavy. Potkam bude vždy len potkam, touto cestou Kristy zdraví. Stále treba hasiť, lebo stále niečo páli, a bohužiaľ ich duše sú odsúdené na zánik.